jednoducho bol doplnený ako zákona, že napríklad takto tvoje životné čísla sa takto aktivujú 100 rokov. Soba šestovnicami 100 rokov. Určenie tak otcovstva ako súhlasným vyhlásením 100 rokov. To je nové utopie. Čiže takto šítanie, tak obyvateľstva, tak aktivácia 10 rokov, podklady 5 rokov a tak ďalej. Čiže toto všetko súvisí ako aktivácie materiálov, ako pracovanie na to, ktoré sa vyhľadú. Takto napríklad takto školské, takto kuchyne školské, tak jedálne, zjadovanie, zrušovanie 10 rokov. Čiže dostali sme kuchynu v roku 2002, už možno dajme to nejaké papíre, dali ako takto preaktivovať, a zrušiť a dať potom dajme tomu na likvidáciu. Takže začal sme toto, takto dali to na zastupiteľstvo v tom posmere, že sú tam aj väčšie aktérie, sú to zem, plána a tak ďalej, a toto všetko máme aj v rámci našho programu Hrubis, zapíšeme. Čiže už potom cez ako denník registratúr nie niektoré veci tam nahazujeme, tak to sa sekretária. Takže za to je tento registratúrny poriadok na správu registratúry už sa nalepilo, ako to bude mi zastupiteľstva, čiže s tým, že ho neskôrne, ale takže dobrejte na vedomie. A takto to spravenie, potom vám dáme vedieť, že na Marke, ako tu spískalo na spravcu Rusko Levoča, že nám ho tak odobril, lebo jednoducho ten pôvodný bol spárený ako Levočov, ktorý bol niekedy v roku 2006 alebo 2008. 2004. 2004, ne? Takže otváram vám k tomuto bodu rozprávu. Adam, denník je v elektronickej podobe, či len? Takto, že máme tak registratúrny denník, máme takto do marca, takto ho máme cez sekretariat, tak kúštice tu v elektronickej podobe. Len vás treba ešte potom doplniť, takže jednoznačne v rámci toho programu Urbis Čomkoce MHD a Urbis ako Banská Bystrica, tak myslí tieto všetko veci sú na tom spôsobu. Len nám to treba doplniť. Ja myslím, že ťa tam nepriľadu robotu. No môžete povedať, že ako pokiaľ som pozeral, tak... Ale... My máme 2500 písomnosti do roka. Ja viem. Chcela som vyskúšať za jeden deň, že nič nebudem robiť, len nahadzovať. No, udielal som z toho. A máme ich 2500 ročne. To znamená, že fyzicky to nie je možné. Aby sme dve hodiny navyše by som musela byť v robote. Neviem, ako to môžem robiť. Ja viem, aké je v tom, aký je problém, preto sa pýtam, že čo sa deje. My vieme, že by to trebalo, ale... Je taký veľký záber práce, že jednoducho nesmiem na niektoré veci urobiť tak, ako by mali. Lebo poviem toľko, že v účtárni máme takto bakalárka Danielová, robí personalistiku, robí mzdy, robí rozpočet, robí také účtovníctvo. Pani Husárová robí také účtovníctvo vyložené a máme okolo tak 800 faktúr ročne. Tých 800 faktúr treba ročne aj zberať. Robí zase sekretariat. Čiže takto personalistiku pomáha doktor Kozak robí pracovné zmluvy. Takto, keď som bol na Tavonám prese, kde sme mali takto 500 zamestnancov, tak mali sme šéfa účtárne, je pán Poláček, pán Zarykovec, potom bola tam pani Enžen, ktorý zjavala po ňom, ktorá ešte nie je čo pre práce. Bola jedna knárka, druhá knárka, jedna pokladnička, druhá pokladnička a boli takto ja, takto personalisti, čiže 8 ľudí robí bol. Tuto rodina, dvaja, traja. Takto to treba potom kapať. Že niektoré veci potom ešte musíme dorábať, napríklad poviem, že ochrana tak osobných údajov a hmotné zodpovednosti, zákon o preochrane telefónu vyšiel v roku 2013, boli tam povinnosti do 1.7. takto 2013, potom bola nová zákona, toto všetko nemám ešte naplnené a teraz to dorábam. Čiže hmotné zodpovednosti má pani tak občianska na starosti, pracovne zmluvy robí pán doktor Kozák,
teraz od 1. tohto roku od náraz miest o 4% všetky pracovníkov verejnej správy, či štátne správy, čo máte aj v televízii, mám tam učiteľov, čiže takto treba prepočítať, takto 90 pracovníkov od januára, kde je program, ako sa tu byť, ktorý pomáhali, jednoducho ja musím potom podpísať ako 200 listov po zvýšení mzdy o 4%. To isté na pani riaditeľka školy. A teraz potom treba takto končí rok, takto potom ako všetky výstupy, ako máme prípadne okazali, že jednoducho na to tu, tak hovne po sekretárke vidve, že dnes je ako niektoré veci robí, pretože jednoducho nie je na to čas. Ale zase chcem povedať tak, že nakladáme všetky zákonné hodiny, že nič nie je tak porušené, že by nás mali to postavili. Takže to je potom k tomuto ako poriadku, kde by sa to nemo, čiže prakticky tým, že nech sa páči, to bola Európska komisia, že to zoberieme na vedomie. Uznesenie číslo 160/2016 OZ, obecné zastupiteľstvo na Lepkoj schvaľuje registratúrny poriadok na správu registratúry obce na Lepkovo. Sme hovorili, že berie na vedomie. Na schválenie môj voči. Berie na vedomie a potom ho predloží na schválenie po a či ja tebe podločí fiskálna vec. Len takú ešte poznámku, tak to dáme hlasovať, tak to mám ešte takto k tomu poznámku. Že či všetko s tým súvisí toho registratúrou. Takže prosím, kto je za toto vznesenie? Je pekne všetci poslanci za nemoho preti, lebo s týmto tu súvisí aj. Mám to takú poznámku, že referát správy pod obecného tak majetku, obecného tak úradu zodpovedá aj za archív obce. A máme archív tu na obecnom úrade, máme archív v diskante, máme potom archív na tom dnešnáto zdravotníckom vedení obce na Lepkovo, čiže máme 3 alebo 4 ako pracoviska ten archív. A to tam teda tiež ešte všetko prejsť v lete, až by sme získali dotáciu na výmenu okien a zateplenú úradu, to prakticky ako to prejavuje takto celý kultúr na úrade, kde je veľký archív, ktorý nám treba potom tiež takto spracovať a veci podľa poriadku registratívneho, ktoré tak uradiť, ako to smartovať, spadliť, ale až prijedlenie v archíve. Môžem doplniť, pán starosta? Ten archív, ktorý sa nachádzal v diskonte v jednej miestnosti, tak sa už likvidoval, pretože sa spisy vytriedili podľa vlastne zoznamu, ktorý odobril štátny archív, pobočka spiska a ostatné mzdové veci, ktoré sa musia archivovať dlhšiu dobu, tak tie sa previezli do archívu v zdravotnom stredisku. Čiže toto sa už urobilo. Aby sme pochopili, že tento registratúrny plán súvisí aj so smerou archívu, ktorý sme povinni takto vyjadrovať. Takže, takto ideme ako úplne číslo 7, takže stále hlavne kontrolujú prakticky tamto, kde sa vyradili. Hej, tamto sa vyradili prakticky. Čiže, všetko je takto toľko, že tu som sa oprezil, tam to bude programu, na štatút ako domen rád v roku 2011, ktorý tak ukladá hlavne kontrolu pre každú štúdiu zámec správy do okolnosti zastupiteľstva. Okrem toho, že ako dokonca takto do 60 dní, ako po skončení roka musí dávať správy zastupiteľstva, to by sa to znamenali za hospodárky normálne. To len takto doplňujem informáciu, takže ideme ďalej. Takže je teraz takto pracovne schopná. Máme ako číslo 8, priebežná tá informácia o činnosti Tajomestnej policie Brankova v roku 2015. Tu prakticky som pôvodne chcel túto tá informáciu ako dávať ako do februára, ale prakticky v februári bude správa, ktorá pôjde zo zákona na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, kde je prvný zákona, a to pán magister to spracoval.
je prakticky prehľad o činnosti takovéto policie v roku 2015. Tak to myslím si, že tá správa je celkom vystižná. Vystihla takto podstatu problematiky ako života v tejto oblasti, zvlášť ako tú romskú oblasť, týchto ako neprispôsobných občanov. A máte tam takú tabuľku, že toľko písalosti výbory, dokoľko zastupkov sa robilo. A tak myslím si, že po stabilizácii alebo ako vynovení rovnošia takovestnej policii a potom ako príchodom pána magistra Solaka to cítiť ako prácu obecnej policie v obci a spolupráca politicky v rámci školy, v rámci domova nelepkovo, v rámci potom obecného úradu, že, takže začína takto prinašať ako plody a tak užitky. S tým, že už je aj rozvojky naraz takto posilov takto za priestupky, to je to potom sa spolupráca s pani Kolesanovou a to snahy nevršovky vydelajú poplatky pod našim občanom ako cez osobitnú príjemcu, takže má to ako svoj účinok a svoj výstup. Takže mi sa páči, tak chcete pána Čaby niečo povedať? Prepokladám, že ste to prečítali, že ste informovaní, aby som možno len tam v závere, čo je tá analýza tej situácie. Celkovo zvyšuje sa narast. Je to problém, ktorý nedokážeme úplne kompletne v našej pozícii, ale naozaj zvyšuje sa narast žiakov, ktorí nechodia na neospravedlnené hodiny a je to stále viac a viac. A s tým, že sme začali preto na pokyn pána starostu ešte minulom roku chodiť ráno a pohodiť do školy a má to určité odpovstavnenie a povedám tak, že v podstate minulý týždeň tam mali zase problém s tým, že prišli žiaci do školy, boli tam ukazovačky, slovne napadané v úverne, takže bohužiaľ ako musíme v tom pokračovať, asi to je zatiaľ momentálne najlepšie, čo vieme urobiť, pokiaľ má niekto lepší nápad, takže určite áno. A našim cieľom je v podstate dosť vo veľkej miere, sme sa dohodli s pani Kolesárovou aj s pánom Janošom, ani sme výber tých daných poplatkov, aby sme to nejakým spôsobom samozrejme nemôžeme na to používať, že chcete zaplatiť, lebo na to nemáme právne nástroje, ale aby sme na tých občanov pôsobili v podstate a dokázali od nich, aby niektoré veci si proste začali chodiť trošku lepšie, ale viem, je to proste taký bez na podľa trate. A ešte na rád do toho, ja sa znova vrátim k tým smetiam, čo ste spomenali, bolo tam teraz niekoľkokrát zadokumentované to sypanie smetí, jednotlivých, ktorý som tam spomenul. Riešili sme to, poviem to ako na praktickom prípade, je to 16-ročná Romka, ktorá kamera natočila, jak si pre smetí, bola riešená priestupkovo, je zo závadky, príjem 0, smetí kontajner, je to tu zo závodcu, nemá nič, dostala tam pokutu, takže reálna vymožiteľnosť tej pokuty je asi nikdy nedohľadne. Jak tu teraz bola pani Lukáčová z úradu Bielnice, tak sme sa bavili v zmysle zmenia legislatívy o priestupkoch paragraf 88AA, DAčka má. Je možné niektoré veci vymáhať aj v rámci toho, keď občania poberajú sociálne dávky, ale je to trošku komplikovanejší proces. A tá posledná cesta je potom vyslovene za každé 3 eurá vložené pokuty odpracuje 1 hodinu v prospech obce. To je ako ďalší právny názor, ktorý v podstate zákonného prestupku vie. Takže my sme hovorili, že pôjdeme aj do toho. Je to taká trošku neprebadaná cesta, ani v Bielnici to ešte nerobili, takže ale tak pokiaľ, keď sa so podarí možno na jednom príklade nastaviť, tak možno potom bude aspoň týmto spôsobom nejakým ich možno vymôcť formou práce, keď to nepôjde formou financí. Je to naozaj veľmi problematické dostať to, čo je začať postihujeme, aby sme to reálne dostali do rozpočtu v opise. Pretože pokuta je o tom, že ste si síce vedomí, ale musíte chcieť zaplatiť. Každý vám povinne, že nie sa to má veľmi veľa ľudí predstavu, že sa postavíme na pošte a od každého niekto berieme, ale keď vás raz mi poviete, že ja nezaplatím, tak nezaplatíte, pretože musíme iné právne nástroje a samotná exekúcia, no veľa prípadov, aspoň čo tu na pracu zamestnaní Romovia, či na prejavek, na dohodu, majú toľko exekúcií, že ona sa v podstate tá exekúcia len do akého si pomyselného radu postaví. To znamená exekúcia za 10 eur pokutu, keď predtým je tam nejaká exekúcia za
6-7 tisíc eur, ktorá sa veľmi v malých sumách spláca aj v podstate znova, len uzavretý kľúč, že tie peniaze tá obec nedokáže vyúčiť. Takže len toľko, pokiaľ máte vy otázky. Nech sa páči, sú nejaké otázky do vzťahu tejto správe? Ja by som mal len v podstate u všech školstva, tu bolo spomínané, že ste riešili tu, vidím, 186 prípadov, pokuta 54 a odstúpené 8. To znamená, že tých 8 prípadov, ktoré bude riešila štátna policia. Poviem vám to tak, zákon hovorí o tom, že nad 100 hodín je to trestný čin a nad 66 hodín je to možné postihovať pokutou. Hej, a s tým, že to iný premiér odpoviem od 17 do 30 hodín mesačne, to znamená, keď to nemá tých 66, my to musíme sa zákonom len odložiť a čakať, ďalší mesiac nám naskočia nejaké hodiny, pokiaľ tie hodiny naskakujú vo väčšom množstve, tak je predpoklad, že nám to pôjde cez 100 hodín a tým to budeme odstúpať, takže musíme to zbierať a odstúpiť, keď je to na 66 hodín, že sa to zbiera pomalšie, tak to odpokutujeme, pretože zákon hovorí za jeden školský rok, to znamená, neukladá, že kedy to máme selektovať, takže by som len toho sa držíme. Keď vidíme, že to ide 20 hodín, tak vieme, že za 3-4 mesiace nazbierame 66, keď ide to na pokutu, lebo to by sme do konca roka museli čakať školského, ale keď to radáme, že to je 30-40 hodín a čaká mesačne, tak to máme za 3 mesiace a potom to malo zmysel zákona odstúpenie na štátnu políciu a už to nevieša. Môžem ja? Ja vám ďakujem, že som to vysvetlil. A veľmi pekne ďakujem za pomoc, pretože je skutočne nutná, pretože bohužiaľ máme takých žiakov, ktorí majú ani nie takéto vzdelávacie problémy ako tie výchovné. A s tým je veľmi ťažko. A už to riešime aj tak, že majú to v škole, ktorý ničia, tak by som povedala, budeme to vymáhať od rodičov, tiež v spolupráci. No, ale či sa nám to podarí, ťažko povedať. Musíme ich nejak takto motivovať k tomu, aby si dávali pozor na svoje veci, pretože máme také dve triedy a tam sú tí žiaci, tam je 10 chlapcov, ktorí asi súťažia, že ktorí viac a čo horšie vyhodí. A znížená známka do správania to už dnes nemá. Žiaľ, také. Žiaľ. Ja by som ešte mal k tým tomu kamerovému systému. Tu sa konštatuje v tých správach, že ste v rámci kamerového systému tam objavili sypanie do potoka a ďalšie veci. Pomáha vám to? Áno, pomáha to. Bolo niekoľko prípadov, kde sa podarilo zadokumentovať. Tam to je napísané tiež, tie dušičky, čo boli, nebola vyslovená pani dokrnutá. Na základe kamerového systému vlastne boli stotožnení Rómovia, ktorí idú z Cintorína. Prišla štátna polícia, ktorá brala, priznali sa, dokonca aj peniaze, aj peňaženku vrátili. Takže to bol taký najmarkantnejší. V podstate boli tu dve dopravné nehody, či tu na Cintorínskej ulici, alebo teraz, čo bola, obidve boli zadokumentované, takže štátna polícia si prišla pozrieť, že teda, či to ten prebieh nehody je tak, ako tvrdia účastníci, takže toto je akože pre nich veľká pomoc. A nám to skôr ukazuje také veci, niektoré mali sme teraz podnet chlapi, čo robili ľad, takže natočte tam kameru, lebo niekto nám chodí v noci, močí nám na ten ľad a robí nám diery toto, takže v podstate 3 dny, v podstate 3 noci, 3 večere boli kamery tak natočené. Pozerajte, kto tam chodí, pôjdeme ráno pozrieť, či je to zničené, že oni sa snažia to pre všetkých urobiť a niekto sa tam proste chodí takto vyvíjať. Takže v rámci možnosti, v rámci toho technického dosahu, ja to hodnotím ako určite plus, samozrejme, prinašať aj nejaké náklady. Ak na to človek nepozerá, tak je to len potom nejakým spätnom, že musí sa vrátiť a musí vystovať, to má aj to. Len dal som aj pánovi starostu, že poľko by sa podarili nejaké prostriedky, to budú sme určite by bolo vhodné ešte aj smerom, aj na smerom na Green, aj smerom v podstate možno tam je lyžiarske strediska dole na Trosky za dodržanie zákonných podmienok, že človek má som trošku prehľad, lebo je to hlavne o tých smetiach. Ako nie všetko sa vždy dá, nedá sa všetko vidieť, ale občas vidíme také veci, ako sa z Greenu vyviezli bordel, z Greenu, pardon, do Zelovcu, a vysypali, keďže poslali maloleté deti s kurikom, takže oni nedočiahli, tak vysypali nám to vedľa kontajnera na pri Cintoríne a vrátili sa nazad, tak sa vrátili a podchod
lopatami potom to všetko na dole, to sú také proste dielčie veci. Takže má to svoj tak sorry. Pokiaľ sa pozerá, tak na to, ale ja musím to niekto stále pozerať, aby na to reagoval. Ja by som to hodnotil stále, akože je to jednočný vírus. Tak to k tomu len toľko dodám, že teraz sme robili to vyštovanie za 4 rok, pretože on je tam 4.